Ahojte priatelia, dnes som sa vybral na ďalšiu zaujímavú cyklotrasu. Trasa povedie z Popradu okolo letiska ku Batizovským jazerám, následne do Bengusoviec, Lučivnej, Svitu a potom späť do Popradu. Profil trasy je prevažne rovinatý a je vhodný aj pre menej zdatných cyklistov. Povrch cesty tvorí na polovicu asfalt a na polovicu poľná cesta a štrk. Začínam na cyklochodníku v Poprade. Prechádzam okolo športovej školy a pokračujem ďalej. Prejdem popod most a po chvíli odbočím z cyklochodníka doľava. Prejdem cez most ponad rieku Poprad a idem ďalej. Prichádzam k hlavnej ceste, odbáčam doľava a pokračujem ďalej. Z hlavnej cesty odbáčam doprava a pokračujem až na koniec cesty. Prejdem cez podchod po podkolajnice a prichádzam do mestskej časti Veľká. Po chvíli odbáčam doľava na hlavnú cestu, ktorá vedie ku letisku. Onedlho prichádzam k letisku Poprad Tatry, kde si spravím krátku prestávku, pretože sa tu nachádza vystavený záchranársky vrtuľník Agusta A109K2 s menom Filoména. Záchranársky vrtuľník slúžil leteckým záchranárom 26 rokov. Návštevníci si môžu do vrtuľníka nasadnúť a obzrieť si jeho vybavenie. Ešte predtým, ako prišiel na Slovensko, tak slúžil záchranárom v Taliansku. Počas svojho pôsobenia na Slovensku previezol vrtuľník na palube viac ako 1700 pacientov. Z používania ho vyradili v júli 2020 s celkovým náletom 7252 hodín, čo predstavuje 302 dní strávených vo vzduchu. Dúfam, že tu vzadu nikdy nebudem musieť sedieť, ale tu vpredu by som si to rád vyskúšal. Pozrite, ako to tu vyzerá, všetko je pekné zachovalé. Ak pôjdete okolo, určite sa sem zastavte. Ja už pokračujem ďalej po asfaltovej ceste popri diaľnici, ktorá vedie až do dedinky Batizovce. Onedlho sa asfaltová cesta zmení na štrkovú. Prichádzam do Batizoviec, po chvíli odbáčam doľava a prejdem ulicou. Na konci ulice odbáčam doľava na hlavnú cestu smerujúcu do Svitu. Prejdem cez most ponad diaľnicu. Na pravej strane si môžete všimnúť jazero, ku ktorému smerujem. Odbáčam doprava na starú cestu, ktorá niekedy viedla do Svitu. Prichádzam k prvému jazeru s oficiálnym názvom Štrkovisko Batizovce. Ak si chcete užívať letné dni pri vode s dokonalým výhľadom na Vysoké Tatry, batizovské štrkoviská sú presne to, čo hľadáte. Sú určené najmä pre rybárov, no počas leta sa stavajú prírodným kúpaliskom, i keď kúpanie tu nie je oficiálne povolené. Jazera navštevujú nielen miestni, ale aj turisti z celého Slovenska.
Voda je príjemne osviežujúca a celkom čistá. Ja už ale idem ďalej a pokračujem lesnou cestičkou. Po chvíli prichádzam na asfaltovú cestu, prejdem po diaľnicu a prichádzam k ďalším 2 jazerám. Ak sa vám video páči a chceli by ste nás podporiť, tak dajte like a prihláste sa na odber. Trvá to len 2 sekundy a nič vás to nestojí. Ďakujeme. Vyzerá to tu veľmi pekne, čo poviete? Pokračujem ďalej, vyšliapem kopec a odbáčam doľava na asfaltovú cestu, ktorá vedie okolo firmy Štrkopiesky Batizovce. Onedlho prichádzam na Štrkovú cestu a po chvíľke jazdy odbáčam prudko doprava na úzky lesný chodník. Prejdem cez lávku ponad rieku a pokračujem ďalej lesnou cestičkou. Po chvíľu sa dostanem na širšiu Štrkovú cestu a pokračujem ďalej rovno. Pozrite na tie výhľady, paráda. Prejdem cez železný most, ktorý sa nachádza na ľavej strane. Most je naozaj úzky, bicykel tu treba tlačiť. Idem ďalej a po chvíli prichádzam do Mengusoviec. Na začiatku dediny sa nachádza cigánska osada. Prejdem cez osadu a odbáčam doľava na hlavnú cestu. Spustím sa dole po ceste až k Národnej diaľničnej spoločnosti. Prejdem cez areál a ďalej pokračujem na most, ktorý vedie ponad diaľnicu. Tak čo poviete? Ja si myslím, že je to celkom zaujímavá trasa. Pokračujem ďalej a po chvíli odbáčam doprava na cestu do Lučivnej. Tu ma čaká pekný zjazd pod železnicu. Pokračujem stále rovno a prejdem krížom cez hlavnú cestu.
Prechádzam ulicami dediny okolo cintorína a pokračujem ďalej po Poľnej ulici. Na konci ulice sa napojím na asfaltový cyklochodník. Na konci cyklochodníka odbáčam doľava na cestu. Po chvíli schádzam z cesty a odbáčam doprava znovu na cyklochodník, ktorý už pokračuje až do Svitu. Onedlho prichádzam do Svitu a keďže som poriadne vyhľadol, tak odbáčam doľava, prejdem cez most a smerujem k autobusovej stanici. Tu sa nachádza kebab, ktorý si dám dnes na obed. Vyberiem si veľkú tortílu za 6 € s koktejlovým dressingom a chili. Nech sa páči. Ja už som dostal svoj kebab, tak ho poďme spolu ochutnať. Je to skvelé. Vyzerá to nejako takto. Je tu kopec mäsa a čerstvej zeleniny. Ja už mám kebab zjedený, bolo to fakt veľmi chutné. Ak budete hladní a budete vo Svite, určite sa sem zastavte a ochutnajte. Teraz by to trebalo niečím zapiť. Odbáčam doľava a prichádzam do Kolkáren pubu, kde si dám fajné pivko. Pozrite, pivo už mám pred sebou, tak na zdravie. Približne po pol hodine opúšťam Kolkáren pub a pokračujem ďalej. Napojím sa naspäť na cyklochodník, ktorý vedie až do Popradu. Teraz prechádzam okolo inline stopu, kde sa môžete tiež zastaviť a občerstviť. Ja ale pokračujem ďalej. Prejdem cez cestu a pokračujem ďalej po cyklochodníku. Tak a ja už o chvíľu budem prichádzať do cieľa. Dajte vedieť, či sa vám táto cyklotrasa a video páčilo. Napíšte mi do komentára. Uvidíme sa na budúce. Ahojte.